Dovoľte nám predstaviť sa. Sme Ateliér Suchánek a venujeme sa výrobe, dodávke a montáži nábytku na mieru. Pozorne vnímame vaše požiadavky, predstavy, potreby, váš vkus, ale aj finančné možnosti a snažíme sa vytvoriť interiér, ktorý bude lahodiť oku, ale aj vašej duši. Na jednom mieste vám ponúkame kvalitné podlahy, interiérové dvere, schody, kuchynské linky, skrine a ostatný nábytok na mieru s nezameniteľným dizajnom, eleganciou a prvotriednou spoľahlivosťou. Náš architekt vytvorí z vašich snov a predstav skutočnosť. Vdýchneme do vášho interiéru novú energiu, nadčasovosť a luxus, po ktorom túžite. Samozrejmosťou je zameranie, dodanie a montáž, ale aj záručný a pozáručný servis. Ateliér Suchánek.sk.